Martin, švíhaj! Dobre, veď už idem. Tak mi ukáž doklad totožnosti. Tomáš Beneš, Zelenecká 6, Trnava, narodený v Bratislave, áno? Hej. Tak ako by si mi opísal svoj vzťah s Martinom Benčíkom? Tak kedysi sme boli najlepší kamaráti. Bol si inkriminovaný deň na mieste nehody? Áno. A ako dobre poznáš svojho kamaráta? Pravdivo mi odpovedz. No tak spoznali sme sa, ako sme začali chodiť na gymnázium. Vtedy nám prišiel už všetkým čudný. Z začiatku bol v pohode. Ale potom bolo vidieť, že nemá záujem s niekým komunikovať, s nikým sa nebavil. Potom postupom času, ako sme začali aj dostávať prvé známky, tak bolo vidieť, že mu to neskutočne páli, keďže mal samé jednotky. Aj keď sme si z začiatku mysleli, že je to bifloš. V podstate aj bol. Ako ste sa skamarátili? Asi po pár mesiacoch nás striedna porozsádzala a posadila k Martinovi. Lebo som ustavične vyrušoval a on bol jediný tichý človek v našej triede. A si myslela, že pri mne to bude všetko v poriadku. Lenže mňa to neskutočne štvalo, keď som tam celý čas vedľa neho sedela a ani sme sa nerozprávali ani nič, sme vôbec ako nekomunikovali. Tak som sa mu prihovoril. No a potom to už postupne išlo, už chodievali sme spolu von, zabávali sme sa a tak sa z nás stali aj najlepší kamaráti. Povedal si, že sa s nikým nerozprával. Vieš, prečo bol taký utiahnutý? Ten dôvod? No, pár mesiacov predtým, než sme začali chodiť na gymnázium, tak mu zomrela mama. A to bol taký zlomový moment v jeho živote, pretože ju neskutočne ľúbil, asi najviac zo všetkých a ako náhle on ju prišiel, tak jeho život sa mu zrútil pod nohami, pretože zostal so svojím otcom a toho nenávidel. Ahoj, si v pohode? Pani do izby! Často pil, jeho otec? Dosť často, podľa toho, čo mi Martin hovoril, tak aj každý deň. A na základe tohto myslí, že to mohlo vyústiť aj do domáceho násilia? Myslím nejaké bitky? No, o tom sme sa moc nerozprávali. Ale raz prišiel do školy celý uťahaný, zničený, smutný a som sa snažil z neho dostať, čo sa mu stalo. Najprv mi nechcel nič povedať a potom mi povedal, že ho otec sotil, vraj iba náhodou. Takže potom sme v ten deň mali telesnú a keď sme sa prezliekali dole v šatni, tak som si všimol akú obrovskú modrinu na chrbte, takže som si uvedomil, že to obyčajné sotenie iba nebolo. Povedal ti nakoniec, čo sa mu vlastne v skutočnosti stalo? Nie. Takže okrem teba a nejakých možno pár kamarátov, nemal skutočne nikoho, na koho by sa mohlo obrátiť iného? Jeden čas áno. Našiel si frajerku, spolužiačku. A celkom im to aj klapalo z začiatku, lenže potom neskôr už to začalo upadať, už to bolo len na akýsi zotrvačnosti celé založené. Lebo ich vzťah bol nudný. No, v podstate nudný bol Martin. No a potom sa to celé strhlo, keď nám učiteľka umenia a kultúry zadala domácu úlohu a Martina sa špeciálne spýtala, že či nechce spraviť článok do novín na tému Moje mesto. Blíži sa termín odovzdania vašich projektov, tak by som bola rada, keby ste nezabudli na to, aby tam vlastne bolo všetko. Hej, máš tu elektriku?
No, dočkaj. Daj mi šlúka. Martin, nechcel by si napísať článok do školského časopisu na tému Moje mesto? To by bolo super, no jasné. Takže blíži sa uzavierka školského časopisu, je o 2 týždne, tak by bolo dobre, keby si vybral nejaké historické pamiatky, zobral so sebou foťačik a všetko zdokumentoval. V poriadku, to môžem. Takže máš na to 2 týždne a potom mi prosím ťa tie zábery pošli na mail. Jasné. No a bola by som rada, keby to nebolo v štýle Wikipédia. Ja sa už to postaram. Dobre. Ahoj. Čau. Pojem pofotiť fotky z mestskej veže. Išla by si sa mnou? Tak dobre. Tak čo, plac to dneska? Ja nevím. Ideme ku mne o 6. a pán v Partizáne. Dobre, Právo máš? Idem zastúpim o chvíľu. tak poďme. Čau. Prepáč, že meškam, ale mal som byť foťák, tak som si ho chcel nabiť aspoň trochu. Čau, to je v pohode. Kokos, tak toto je fajnové. Martin, mali by sme sa porozprávať. Počkaj, ešte tu dofotím. Ešte musím ofiť aj hrubý kostol. No. Deniska, čo si chcel porozprávať? Nehaj tak. Deniska, keď máš niečo na srdci, tak mi to prosím ťa povedz. Nie, všetko je v pohode. Tak dobre, tak poďme ešte ofiť ten hrubý kostol. Toto je paráda. Určite sa všetkým budú páčiť moje fotky. Nafotím ešte mestské hradby, synagógu, katedrálu, divadlo. Získam informácie a napíšem skvelý článok. Tak toto už ďalej nejde. Ako to myslíš? Keď to nebaví, tak môžeš ísť. O to nejde, ide o nás dvoch. Pozri sa na seba, nejaké pribudlé budovy ťa zaujímajú oveľa viac než ja. A to vôbec nie je pravda. Ale je to tak už od začiatku. Než sa mi nevenuješ tak, ako by som chcela. A keď chceme ísť von, tak sa iba vyhovorá, že nemôžeš, lebo musíš písať články do svojho blogu a neviem čo všetko. Deniska, ale ja ťa veľmi ľúbim. Ja viem, Martin, ale ja už teba nie. Je koniec. Deniska. Poďme už tomu. Serem na to. Ktorý ty kde si bol? Na kofole s kamarátmi. Na kofole, hej? Pozri sa, jak vyzeráš. Čo si pil? Ja som nič nepil. Vypadni do izby, nech to tu viacej nevidím. Ožran jeden. Doriki, čo som komu urobil? Zatran si príde domov ožratý, však prečo nie? Úplne úžasné. Katka, prečo si mi odišla? Potrebujem ťa, kde si? Áno? No serus Martin, tu je Juro. Čau, čo chceš? Včera si to tuším trochu prehnal, čo? Nebyť váš, tak by som nepil. No tých ďalších neviem koľko vodiek tu nikto nekázal piť. Počuj, tak sme rozmýšľali, práve sú všetci u Miša, či by si nechcel prísť. Prečo? By ste ma zase len opili? Ale čo si nie, teraz ráno určite nebudeme chlastať. A navyše všimol som si, ako si včera pozeral po Lucii a ona je tu tiež. Ja neviem, ale foteň je strašne nasraný. Ale čo si, veď nemusíš byť dlho, to sa nejako vyhovoríš, poď, proste bude halus. Tak dobre, hneď som tam. Ako si tomu nerozumiem? Prečo sa s nimi potom všetko ešte bavil? Viete, oni boli presne tí ľudia, ktorých Martin okolo seba potreboval. Presne tí, ktorí kašľali na život, nestarali sa o to, čo sa okolo nich deje, proste len chlastať, drogovať, fajčiť, veď viete. No a Martin sa pri nich cítil dobre, pretože mal pocit, že zapadá, ako by bol členom ich svorky. Mal okolo seba ľudí, ktorých potreboval, aby sa dokázal vyrovnať so svojimi problémami, aby aj on dokázal kašľať na všetky problémy a na všetko, čo sa okolo neho deje, aby mohol zabudnúť na trápenie.
Ja som bol v tom čase v nemocnici, som mal dosť vážne ochorenie, bol som tam 2 mesiace. Takže som nemal absolútne žiadne tušenie, čo sa okolo deje, pretože Martin ma ani raz nekontaktoval, ani za mnou neprišiel. Takže som nevedel, čo sa s ním deje. Je taká trúba, to som nevidel toto. Ja tento film nebudem za to. Vy, čo ti šibe? To má sa úplne špatné. No? Inéť si otvori. Cyrus, od mluvku sa môže vyzúť. Otvor dole potom. Chceš si niekde sedne, si uhnul? A že ty si hovoríš, že to piť nebude. Však aspoň jeden si dáš, ne? Ne, nechcem. Ale daj si so mnou. Ty nedobre. Padol si včera na ksít? No, keď som sa vracal domov. A mal si prúser doma? To hej. Ale však už je to v pohode. To ma mrzí. Tak daj to sem, prosím ťa, lebo nemôžem vydržať. Martin, ešte jedna pripomienka. A ťahaj, pome. Vtedy to neskutočne prehnal. A mal šťastie, že ho zo školy nevyhodili. Za to jeho otec ho skoro vyhodil z domu. Čo bolo na tom, rodičku? Ty odkedy fajčíš? A je to na tej hodine? To čo bolo? Na hodine sa chlaste saraj. Čo to máš za partiu? Si vychodíš chlastávať, alebo kde sa ožieraš? Čo to má byť? Na hodine chlastať, kurný čopa. Odkedy fajčíš? Nezakrývaj sa furt. Na mňa pozeraj, keď si ho vyprávam. Čo to bolo? Takéhoto syna nemám, toto som vychoval. Ja takéhoto syna nechcem. Čo to má byť toto? Kam ideš? Kam ideš? No, čertože. Chlastce, prepadáš. Ožrano obyčajný. Spomínam si na to, kolega to vtedy vyšetroval, ale poďme späť inkriminovanej udalosti. Bol si tam aj ty vtedy? Nie, ja som bol vtedy doma. To bol asi týždeň po tom, čo som sa vrátil domov z nemocnice. Ja som absolútne nemal tušenie, čo sa deje. Dobre. Čo, ako statko, v pohode? Spí doma, už neutekol som z domu. No pekne, poď sa aspoň zabaviť. Na to bere. Poď, Emil, nemám fakt pizzu. Ale čo? Máte piť! Ne, my už sme pili. Ja nechcem, on si dá. Tomáš, pí, poďme. Martin, pí. Na mŕtvy. Aj za mamu. Na tata. Aj za Peťa. Jasné, všetci. Daj si. Daj. Do dna. Daj to. Hamlet. Daj to.
akurát som na tej Jurovej party a som už rád, neviem, či dojde sa aj ty zabaviť, čak Juro to pochopí, ako čakám ťa. Idiot. Hej, Jessica. Aj ona je Chalani, toto je úplne super žurka. Máš cigu? Jasné, počkaj. Ja dúfam. A váci nedám, to dám kúpiť. Treba vrácať. Kde máš to? Na balkóne, henta za obývačku, prečo? Kam ideš? Hej, Tomáš, kam ideš? A kde je? Kam ideš? Kde je? Na chvíľku tu bol? Však tu není! Ale sedel tu a fajčil tu. Neviem kam išiel, ale úprimne to je... Martin! Vypadni! Čo je? Martin! Čo s tým je? Prečo tam nešli dole na zem? Ale prosím, tam je absolútne. Je tam? Čo vidíš, tlač? Čo je? Hej, Maťo! Čo mu je? Maťo! Stávaj! Maťo, spôjde! Stávaj! Hej, okamžite odvolaj tú akciu, dobrá, zavolaj záchranku. Zavolaj tú záchranku. Dobre, bože. Maťo! Maťo, vstávaj! Maťo! To je zatiaľ všetko, môžeš odísť. Dovi. Dobrý. Áno? Čau, počuj, práve som dostal správu, že otec toho chalana v kome dostal synový infarkt. Nezvládol ten náklad vyšetrovania a ešte k tomu má aj syna v kome. Ráno ho prevážať do nemocnice. No to je ale jobovka. Ďakujem. Maj sa. To je ale prípad. Otec dostal infarkt, syn je v kóme. Prepáč, oci. Prepáč mi to, Tomáš. Tak ja ti odpúšťam. Ale si to uvedomil trochu neskoro. Nebyť mňa, tak by sa to nestalo. Nebola to tvoja chyba, tvoj otec bol alkoholik. A nedokázal sa vysporiadať s tým, že tvoja mama umrela. Nie je to tvoja chyba. Nech mi už povieš čokoľvek. Viem, že je to moja vina. Ani som nemal šancu sa s ním rozlúčiť. Bol si v kóme. Nebola žiadna iná možnosť. Vďaka, že si zostal pri mne. Poďme už.
Ďakujem.